Poďme sa spolu pozrieť na to, čo všetko naše deti budú potrebovať. Prvá vec, že od narodenia do 1. roka to dieťa bude potrebovať približne zhruba nejakých 5 až 7 tisíc eur. Vysvetlím na čo. Vlastne pokiaľ sa dieťa narodí, bude potrebovať detskú izbu, detská posteľ, kočík, to vajíčko vlastne do auta a podobné vlastne všetky veci. Ale máme ten prvý rok a pokiaľ je to prvé dieťa, tak väčšinu nič takého nemáme doma. Takže to potrebujeme všetko na novo nakúpiť. Ale potom, ako ide vlastne čas, to dieťa hneď vlastne od 6 rokov pôjde na základnú školu. Bude tam potrebovať rôzne pomôcky, bude potrebovať zošity, bude potrebovať peračník, bude potrebovať školskú tašku. To dieťa vlastne ako pôjde čas, keď pôjde na strednú školu, bude potrebovať znova možno vlastne nejaké doplnky, respektíve nejaké nástroje, s ktorým bude môcť študovať. Záleží na tom aj, aký odbor si vlastne vybere. Teraz podľa nového zákona už dieťa v 17 môže mať vodický preukaz. Takže čo bude prvé, keď bude mať 17 rokov? Mami, oci, chcem ísť na vodičák. V 18 príde stužková, takže bude potrebovať nejaké oblečenie, keď je to vlastne dievča, tak bude potrebovať nejaké šaty, keď je to chlapec, bude potrebovať oblek. A predstavme si situáciu, že to dieťa dojde domov v 18 v 19 zo strednej školy a povie, že mami, oci, chcem ísť na výšku. Vysoká škola bude mať, dajme tomu, 10 semestrov, každý semester, keby stál čo len 500 eur, tak budem potrebovať 5000 eur na vysokú školu. Pre nás ako bežných ľudí, čo je jednoduchšie? Začať nad tým rozmýšľať vtedy, keď to dieťa dojde domov a už sme vyházali z peniazí kvôli vodičáku, stužkovej a kopec ďalších výdavkov, respektíve je to jednoduchšie dať dokopy za 4 roky, keď pôjde na strednú, tak začnem pripravovať to dieťa na vysokú školu, respektíve štart do života, alebo by bolo omnoho jednoduchšie dať to dokopy za tých 18-20 rokov, že od narodenia, ako sa dieťa narodí, začnem mu postupne odkladať peniaze. A potom, keď príde situácia, že na strednej škole potrebuje nejaké pomôcky, mám po čom siahnuť. Keď príde situácia, že dieťa chce ísť na vodičský preukaz, môže mu vyťahnuť peniaze a môže si ísť na vodičský preukaz. Keď vlastne skončí strednú školu, dostane na výber, môže ísť na vysokú školu, respektíve máme odložené peniaze či už na podnikanie, štart do života alebo čokoľvek. Určite asi by bolo jednoduchšie dať to dokopy znova za ten dlhší čas, lebo menšími sumami sa na to vieme pripraviť. Toto je len prvá vec, že to dieťa bude potrebovať peniaze. Druhá vec, že aj tomu dieťaťu sa môže čokoľvek stať. A prichádzame do takej istej situácii, ako keď vlastne dospelý človek ide na PN-ku. Lebo vlastne povedzme si vlastne pravdu. Dajme tomu trojčlenná rodina, muž, žena, dieťa. Samozrejme tie vlastne prvotné roky žena väčšinou na materskej dovolenke, takže muž je živiteľ rodiny, ale čo sa stane, aj keď sa vráti vlastne tá žena do práce, čo sa stane, keď dieťa ochorie? Asi to dieťa nedokáže byť samo doma. To znamená znova, keď dieťa bude choré, tak jeden z rodičov ostáva s ním doma na OČR-ke, tým pádom vypadá ten príjem. Pokiaľ by tam bola nejaká vážnejšia vec, ja viem, že veľmi ťažko sa o tom rozpráva, sám som vlastne rodič, takže vlastne ťažko mi to vôbec vysloviť, ale pokiaľ by tam bola nejaká vážnejšia choroba, tak vlastne ten príjem toho rodiča vypadáva dlhodobo. A takisto aj tá liečba vie byť proste náročná, vlastne či už vlastne mentálne, psychicky vlastne to spracovať, ale rovnako aj vlastne finančne. Preto je dôležité sústrediť sa aj na dve veci. Prvá vec, zabezpečiť tomu dieťaťu dostatok peňazí, keď bude potrebovať, aby som nemusel ja ako rodič siahať z každej jednej mesačnej výplaty na všetky potreby, ktoré bude to dieťa potrebovať, ale rovnako chrániť to dieťa a respektíve aj celú rodinu v prípade akejkoľvek nečakanej situácie. Keby sa čokoľvek stalo, môže to byť finančne náročné. Toto všetko vieme vyriešiť, dokonca nám v tom pomáha štát. Štát vlastne nám dáva rodinné prídavky, ktoré presne vieme na toto vlastne vyhradiť, že časť tých peňazí dáme na tvorbu nejakého majetku pre toho dieťa, na štart do života, vysokú školu, vodický preukaz, všetko, čo bude potrebovať. A druhú časť týchto peňazí vieme použiť na to, aby sme sa chránili v prípade nečakaných udalostí. Ak chcete vedieť viacej, ako to správne nastaviť, neváhajte nás kontaktovať a spolu sa pozrieme na to, ako by to mohlo vyzerať práve vo vašej situácii.